Ahojte a srdečne vás vítam pri novom videu na tému HICAD, výstavba zariadení. V tomto videu sa pozrieme na niekoľko ďalších funkcií v oblasti výstavby zariadení. Zaoberáme sa izoláciou, izometriou a plánom potrubia. V prvom kroku vybavíme naposledy vytvorené potrubie izoláciou. Vyberieme príkaz vedúci okraj na vloženie izolácie. V nasledujúcom dialogovom okne si môžete vybrať požadovanú izoláciu a tiež nastaviť symbol izometrie pre neskoršiu symetriu. Farba izolácie, ako aj spôsob zobrazenia, ktorý je tu vybraný ako transparentný, môže byť v tomto dialogovom okne určená vopred. Výnimky pre armatúry, príruby a iné potrubné časti môžu byť vybrané pomocou tohto zaškrtávacieho políčka. V našej triede potrubia sú pre túto nominálnu veľkosť k dispozícii dve rôzne izolácie. V tomto prípade vyberáme hrúbku steny 50. Vybraný vedúci okraj bude teraz vybavený touto izoláciou. Celý proces opakujeme na druhom vedúcom okraji. Aj tu inštalujeme izoláciu s hrúbkou steny 50. V ďalšom kroku chceme vytvoriť izometrické zobrazenie našich nakreslených potrubí. Izometria je symbolické zobrazenie nakreslených komponentov potrubia. Na to vyberieme príkaz generovať izometriu. V tomto dialogovom okne je teraz možné určiť, pre ktoré potrubia a s akými označeniami a rozmermi má byť táto izometria vybavená. To sa dá vybrať prostredníctvom príslušných zaškrtávacích políčok. Ďalej je možné vybrať textové pole alebo izometrickú projekciu. Kliknutím na OK sa vytvorí nová scéna. Tu vidíme vytvorenú izometriu so všetkými symbolickými zobrazeniami, rozmermi a označeniami pre naše nakreslené potrubie. Na izometrii sú ďalej viditeľné zoznamy dielov. Vytvárajú sa ľubovoľne definovateľné zoznamy potrubí, zoznamy dĺžok potrubí a zoznamy zváracích švov. Existuje tiež možnosť rozdeliť izometriu. To znamená rozdeliť túto izometriu na viacero strán. Môžeme pridať body rozdelenia. Potom sa izometria prepočíta, čo je viditeľné. Na týchto dvoch rozdelených stránkach po opätovnom prepočítaní sú teraz viditeľné dva listy tejto izometrie. Ďalšou možnosťou, ako vytvoriť výrobné dokumenty pre naše potrubie, je plán potrubia. Tento plán potrubia môžeme spustiť generovaním pomocou príkazu izometria plán potrubia. Najprv sa vyberú požadované cievky, ktoré by mali byť viditeľné na pláne potrubia. Po výbere môže byť tento potvrdený stredným kliknutím myši. V nasledujúcom okne je teraz možné podobne ako pri izometrii vybrať požadované označenie a rozmerovanie tu plánu potrubia. Môže sa vybrať aj požadovaný rámec výkresu a požadované pohľady. Kliknutím na OK sa opäť vytvorí nová scéna, na ktorej je viditeľný plán potrubia. Pre predvýrobu v prevádzke je takýto spúl výhodný. Aj tu sú zoznamy dielov, na pláne vytlačené ľubovoľne a voľne definovateľné. Ďakujem za pozornosť a do ďalšieho stretnutia